Dnešné video bude venované minikamionistom, alebo teda dodávkarom. Sme v poľskej firme Motovektor a sme tu práve preto, že ak sa pozriete na celkové čísla predaja v Renaulte, tak 50% masterov má nejaký typ prestavby a táto firma sa na to špecializuje. A robia to vo veľkom, sú takým zaujímavým úkazom na lokálne pomery strednej a východnej Európy. No a vy si to tu dnes budete môcť celé pozrieť. Nová generácia Renaultu Master bola tak trochu udalosťou roka 2024. Predsa len čakalo sa na ňu dlhých 14 rokov. Trochu sa to odrazilo na tom, že hneď po uvedení bol dostupný iba furgón, ďalšie verzie ako podvozky, dvojkabíny a tak podobne prichádzali postupne. Dnes si už ale viete objednať z celej škály možností, tak ako sme pri tomto modeli na to zvyknutí. A že prišiel nový Master skutočne ako úplne nové auto a dobre pripravený? Asi najlepšie to počiarkuje okrem zákazníckych skúseností aj fakt, že sa stal najlepšou medzinárodnou dodávkou za rok 2025. Nedá mi to nepovedať hneď na začiatok, že odkedy sme sem prišli, tak vidíte aj toho podnikateľského ducha. Všetko tu je po slovensky, slovenské vlajky, slovenské špecifikácie, naozaj, a to sme tu skupina, ja neviem, možno 5 novinárov zo Slovenska, naozaj si na tom dávajú záležať, ale to len taká vsúka. Čomu sa dnes primárne budeme venovať sú tieto auta, vidíte, že je tu jedna prestavba za druhou. V Motovektore dokážu robiť v princípe úplne všetko, od válnikov cez sklopky, sanitky, čo si len vyberiete, ale tá podstata celého toho, aj prečo sme tu, je, že ako to dokážu robiť, pretože to, čo uvidíte tam vnútri, to už si dovolím povedať, že je normálna priemyselná výroba. Všetko sa to vyrába tu za mnou, ale nezačína to tu. Začína to v hale, ktorá mimochodom nám povedali, že toto je ich najstaršia hala a vyzerala dosť moderne. Toto už sú tie novšie moderné haly. Tak v tej prvej hale sa to všetko skompletuje. To znamená, prinesú sa všetky súčasti, dosky, hliníkové profily. Podľa toho, aká nastavba sa ide robiť, tak všetko sa to tam prinesie, pripraví, urobí sa nejaká predpríprava a následne putujú tie auta sem, kde sa to všetko dokončuje. A tu už sa to celé montuje dokopy. A za mnou vidíte takého, by som povedal, najčastejšieho reprezentanta toho, čo sa tu vyrába. To znamená klasický valník s plachtou, je tam spacia kabína. V Poľsku je toto veľmi populárne, ale aj na Slovensku. Až 90% toho, čo robí Motovektor, je z produkcie Renaultu. 10% zhruba tvoria firmy, ktoré vyslovene chcú s Motovektorom spolupracovať. Tuto sa to točí hlavne okolo Mastera do veľkej miery, ale nie iba. Dokážu tu predstaviť aj Traffic, aj Kangoo. A tu za mnou zároveň vidíte aj tú širokú škálu aut, ktoré dokážu v Motovektore prispôsobiť. Aby sme boli úplne presní, za mnou ste videli valníky a skriňové nadstavby, ale Motovektor dokáže namontovať okrem nich napríklad sklápače pre stavebníctvo a komunál, prachotesné nadstavby pre pekárov, alebo urobiť špeciálne úpravy od sanitiek cez autá pre osoby na invalidnom vozíku až po pojazdné obchody. Ak sa niekedy nad kvalitou poľskej výroby lamentovalo o tom, či je dostatočne dobrá, táto doba je ale že dávno preč. Minimálne pokiaľ je reč o Motovektore. Celá výroba tu funguje na princípe Kaizen, teda neustáleho zlepšovania a kontroly kvality. A na finálnych nadstavbách je to vidieť. Spacie kabíny, teda toto tu, je taký špecifický produkt pre strednú a východnú Európu. Dokonca Francúzi, ako priamo z Renaultu, najprv nechápali, keď sa lokálne zastúpenie pýtalo na to, že aká je nosnosť na strechu. Pre nich je to také až nepredstaviteľné, že niekto žije v tej kabíne, funguje, že toľko jazdí, že má tu kabínu. Mimochodom, a o tie spacie kabíny nie je záujem iba v Poľsku, aj na Slovensku je to dosť predávaný produkt. Inšpirácia k týmto kabínám vznikla z nákladných aut, kde máte klasicky za sedadlami posteľ, tak aj tu to vymysleli tak, že trošku predĺžia tú kabínu, aby vodič tam mal viac miesta a pohodlnejšie sa vyspal. Tie spacie kabíny sú dva typy. Jeden typ je klasická, to znamená, vtedy môžete spať aj hore, aj za kabínou, tam máte dve miesta na spanie, alebo potom môžete mať hore odkladací priestor. Renault zákazníkom odporúča, aby si nadstavby, pokiaľ ich nemajú objednané už priamo z fabriky, dávali robiť u ním certifikovaných nadstavbárov. Čo z toho ale zákazník má? Tým, že majú úzkú spoluprácu s Renaultom, tak sa to deje rýchlo, poznajú tie autá, čiže prídu pripravené, vedia, kde sú aké konektory, ako tie prestavby bežia. Keď si to zoberiete finančne, hej, napríklad z pohľadu leasingu, tak zhruba keď vám vychádza tá splátka niekde okolo 300-450 eur na mesiac a vy máte o mesiac skore auto, nebude aj o dva, tak tam už vidíte ten finančný benefit toho, prečo
sa vždy hovorí pri tých prestavbách aj o tom, že musí to byť urobené rýchlo. Samozrejme odpadá zákazníkovi aj tá časť, aby to musel naháňať, pretože tí, ktorí sa venujete tejto téme, tak to viete. Je tam dvojstupňová výroba, to znamená prvý stupeň výroby je samotný Renault, ktorý dodá podvozok, a druhý stupeň výroby je už prestavbár, ktorý ho dokončuje, vybavuje všetky potrebné papiere, aby auto dostalo homologizáciu. No a keď to urobíte takýmto spôsobom, samozrejme urobí vám to hociktorý prestavbár, ale čo je výhoda tu, že to máte celé v jednom balíku, dostanete auto homologované na jednom mieste, nikam to nedožiada, do žiadnych skúšobne to nemusí chodiť, celé sa to urobí tu a tým pádom máte auto skôr. To teraz som hovoril ja, ale počas návštevy som využil príležitosť, že bol s nami aj Peťo Slánsky, ktorý je odborníkom Renaultu na nadstavby v rámci Čiech a Slovenska. Denne pracuje s lokálnymi zákazníkmi, preto som sa ho pýtal, ako vyzerá trh s nadstavbami na Slovensku z jeho pohľadu. Z nášho pohľadu najväčší dopyt po lokálnych prestavbách je v oblasti transportu tovaru, takže hlavne sa stretneme s prestavbami na podvozku, to valníky s plachtou, či už zhrňovačky jednostranné, obojstranné, alebo napríklad aj 7, 8, 10 až 12 paletové, ktoré sa dajú voziť. Častokrát je súčasťou týchto prestavieb aj spacia kabína, nezávislé kúrenie, alebo predĺžená kabína, kde ten vodič má predsa len viac priestoru na jeho fungovanie. Ja možno ešte spomeniem, aby teda ľudia vedeli, že vy v rámci Renaultu máte aj svoje ProPlus centrá, ktoré sú špecializované presne na tieto veci, ako sú prestavby a celkovo profi biznis, a tie máte, ak sa nevelím, 4 na Slovensku. Áno, máme tzv. Sieť ProPlus. To vlastne znamená, že každé to predajné miesto musí mať dedikovaného predajcu, ktorý sa venuje predajom užitkových vozidiel a prestavieb. Tieto predajné miesta máme v rámci Slovenska 4, ako si správne spomenul. Sú to tieto 4 miesta: Autoštýl Bratislava, Euromotor Banská Bystrica, Tempus Košice a TTK Nitra. Týmto sme sa dostali k záveru videa. Dnes to bolo viac z výroby ako spoza volantu, ale verím, že vás aj takéto videá zo zákulisia občas potešia. Nás môžete potešiť lajkom a odberom a pri ďalšom videu sa vidíme skôr, ako si možno myslíte. Ahojte!